Svetelná hygiena je v súčasnosti stále aktuálnejšou témou, nakoľko nás ovplyvňujú v okolí technológie a rôzne vymoženosti, ktoré si častokrát ani sami neuvedomujeme. Preto potom prichádza rôzna zatemňovacia technika, ktorou si môžeme dopomôcť ku kvalitnému spánku a teda skvalitneniu samotnej relaxácie a spánku ako takému. Medzi tie rôzne základné zatemňovacie techniky zaraďujeme napríklad žalúzie alebo rolety, ktoré nám dokážu efektívnym spôsobom zastrieť celú časť okna a teda zneprístupniť svetlo ako také do spálne. A medzi možno tie najjednoduchšie a najefektívnejšie považujeme aj klasický záves alebo tzv. Blackoutový záves, s ktorým jednoduchým zastretím umožníme zneprístupnenie svetla do miestnosti a tým pádom máme pohodlný a kvalitný spánok.